Čaute ľudia, zdravím vás u nového videa. Dneska to bude samozrejme s Markom. A budeme robiť také nájazdy, takto rukou. Ja vám ukážem jednu strelu. Ja budem práve. No je to takto, lebo vy ste to asi nevideli. Tak to iba takto rukou. Ale nemôžeme takto, že to budeme držať, takto to hodíme. Takto. Ale takto. No to ste nevideli. No. No a prvý môže ísť Marko. Alebo dáme si raz, dva, tri, raz, dva, tri. Poďme rovno 5. OK. Dáme si raz, dva, tri, raz, dva, tri. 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 No a tak Marko vyhráva a ide prvý. A ideme rovno 5, hej? Ak držíte mne, dajte odber, ak Markovi dajte like. No Marko ide. Brana je samozrejme odtiaľ to potiaľ a Marko dáva jeden z jedného. Napijem. Brana je odtiaľ to. Takto potiaľ to. Potiaľ. Môže ísť. Takže druhý nájazd. A nie je to gól. Konec prestrelil. Mám, Filip, mám. Tretí. A je to gól. Nakoniec dáva ten gól. Nedokázal som to vyťahnuť, takže Lebo si čo? Dva góly z troch. Javí. No uvidíme. Výborne. Teraz ho zachytil. Posledný nájazd. Ak si myslíte, že dá, napíšte áno. Ak si myslíte, že nedá, napíšte nie. Dolu do komentárov. Takže Marko ide. Bože. No to bolo tragické. Takže dáva 2 góly z 5. No ja ti chytím všetky. To určite. Idem. Nejdeš. Nedávam. To zobral troška moc. A Marko mi to bohužiaľ zobral. Takže ak chcem vyhrať, musím dať teraz všetky. Prepáčte. Trošku nám spadla kamera. Dúfam, že vám to nebude vadiť. To vystrihneme. Poď. Idem na tretí nájazd. Tretí nájazd. Nie je to tam. Dávam štvrtku, ale bohužiaľ von. No, musím dať oba. Bariť stivím na kamere. Čo projavuje, ako parky. Ako Mr. Felix. Ale dávam gól. Takže môžem ešte vyrovnať. Nechcel som to strieľať, lebo som si myslela, že to dokašlem, ale... A mimochodom dnes sa hrá Chelsea a Barcelona, takže napíšte, aký výsledok si myslíte, že dopadne. Ale nepodvádzajte, nie že to napíšete zajtra. Zakončí, poď. Má tam nohy. Aj, není to ešte. Čo to našťastie nevystrelil.
Že ste videli Marka ako kydol. Moc zlo. Čo robíš? By som ťa písal. A je to tam! Gól, takže Marko vyhráva 2-1. Tuto challenge. Ale máme dneska 3 pripravené. A druhá budú iba také strely. 3 strely. To dá viacej. A znova dáme kameň papier. Nie, lebo som vyhral, takže idem. Takže ide Marko, lebo chce podvádzať. Aha. Neviem, kto to podvádza. Môžem to spraviť. Mám z ľavej strany. Tam mám rovnú lávačku. On je veľmi slabý. Každý mňa počul, ty Jožo. No, Marko tu na trošku dlho žere čipsy. No a Marko, uvidíme. Nedáva! Teda mi dal do toho takého priestoru, kde to moc nemáme radi a Marko to dal už aj tretiu, ale dal 0, takže mne to stačí na aspoň jeden gól. No teraz, vidíte. On dal veľmi tragicky. No ale znova veľmi tragická strela. Idem to dať teraz na druhú stranu radšej. Dávam gól! Odrazilo sa to, ale Marka boli hlava. Tu na... Vidíte toho simulanta? Že to je simulant, ja sa to volala ako opica. No a tretia challenge je... No neviem, čo na mňa prstom ukazuje, ale ja ho pojem. Budú to 5 striel na slepo a teraz ešte Filipovo, aby sa nepokakalo. Vyhral som, neviem čo rozpiapujem. Idem odtiaľto. Daj, ja ti prihrám. Nie. No toto bola veľmi tragická, to bola rovná do Marka. Chytil? To bolo veľmi tesné. Debrovský ide, ja som ho počul. Ja si ho tak maximálne videl. A dáva gól. On vidí. Nevidím. Ale vidíš. Marko to nám vyhovára. Ako si to mohol mňa vidieť tam? Lebo si nepočul ako si. Ale mi teraz nedávam. No ak to teraz dám, tak mám 2 góly a čo si myslím, že mi znamená výhru. No ale Nedáva. Marko chytá a tak dal som iba jednu strelu. Ale Marko je slabý, takže... A je to tam! Tak som ho troška podcenil. No trošku. A dosť si ho podcenil. Teraz ale musím všetky chytiť. A dávam gól. Ešte Ale ja vidím, že on vidí. Čo? Teraz som dostal troška do čela. Ty to zločila? No tak toto bolo úplne tragické, to ste aj nezachytili na kamere. Marko to radšej šprintuje po druhú loptičku, lebo... Takže ja mám... Mám to toho chytil, takže Marko vyhráva. Zase som vyhral. 2-1. Ešte možno dneska vidieť jedno video z Minecraftu. U mňa doma. No, máte sa na čo tešiť a... Čaute.